Vianoce v našom úli, vstávajte! Ale mne sa tak dobre spí, veď je zima. Každá poriadna včielka má vtedy ešte spať. Prečo by sme mali vstávať? Veľkú radosť.
nájdete ho v Betlehemi. A ponáhľajte sa, sláva na výsostiach, Bohu a na zemi pokoju ľuďom dobrej vôle. Čo budeme robiť, bratia? Kto ostane pri ovciach? Nech zostane chlapec, aj tak by nič nerobil. Ja chcem ísť, a ja chcem privítať Mesiáša, a ja sa mu chcem pokloniť. Poďme už, aby sme vedeli, čo sa to zlomane. Chcem byť na veky tvoj.